sestra mi dlží 4-mesačné nájomné. To vôbec nie je pravda. Dobre to vieš. Jednoducho ma vysmiala a povedala, že môžem ísť na lampáreča. No tak to teda aj môžeš, pretože odo mňa žiadne peniaze neuvidíš. Absolútne by to nebol tvoj frajer, keby si pri prvom stretnutí nevytiahla Vždy, keď proste Romana si konečne už našla nejakého priateľa, tak do jeho prebral ty. Hovorím, ja za to môžem. Keď súka nedá, pes neskočí. Súdna sieň, premiérové časti. Dnes o 18:00 na Jojke.